Čo vyzerá, môj zlatý? Ja, no tak, pozdrav našich oných. Zdravím všetkých našich priaznivcov. Prišli sme sem týždeň na to, ako sa natáčal posledný slot. Ako vidíte, už máme roztopené hlavné miesto. Až na jeden kraj. Ten tam je trošku ešte zamrznutý. Zobrali sme zo sebou aj rybára nováčika. Zatiaľ sme mu vodicu do rúk nedali. Má len prúd. Obyčajný, takýže bič. Mne nezostalo nič iné, ako vyťahnúť túto 4-metrovú kurvu na ryby. Menší flák nebol, tak som tam dal taký kaprársky. Však hádam, je tu aj niečo väčšie ako len žaby. Čo vám poviem, už sme tu asi tak pol hodinu zatiaľ. A hodinu Ani idem prnk. Vyskúšame ešte posledných 5 minút. 2. Nič, Marinko. Na čo vám poviem? Roztopené je, zakrmené je. Ryby na nás jebú. Jak na placatý kameň. Jak naposledy ani kokodaný pstruh. To čo tam na tej vode pláva? To dúfam, že nehad. Dobre, no však. A Ďuška, jak sa ti tu ľúbi dneska? Áno, povedz aj ty niečo. No, dobre, tak je za všetky gestá. No, heč. Dosť povedal. Ešte sa hanbí, vie, že je tu prvýkrát, to nie jak my, takí výreční ľudia. Áno, áno. Presne tak. Sám sebe vám ukazovať radši nebudem. Ale i když dnes jsem se pro vás i oholil. Tak by si sa mal ukázať do objektívu. Áno. Jaký si pekný. Ono to stačí. No, ešte to nám povíte, pán rybár. A už nič, asi balíme a ideme domov, lebo dneska to tu nemá žiaden úspech. Jak minule. Až tým rozdielom, že dneska je už chvála Bohu roztopené. A ako ste použili návnadu? Klasického na záhrade vydolovaného červíka. Museli sme, inak to nemalo. Na zakrmenie sme použili rastcový chleba. Raz sa im chutila na chleba seru. No čo, na budúce vyskúšame klasický menší bojlis. Alebo kukuricu. Budeme krmiť asi dynamitom. Také budú z toho šťastné, že povyskakujú same. Dobre. Pozdrav, Šneček. Joj. Zase príšte. Za týden. Áno. Vidíme sa od týždňa zatiaľ. Majte sa.